Som Viktor Hazard. Bratislavský DJ, hrám hip-hop a eklektické sety. Hrám vlastne 14 rokov. Začal som hrať odtedy, keď som videl Grandmaster Flash hrať na MTV. A do projektu 2012 som sa zapojil preto, lebo som rád, že mladí chalani majú šancu sa ukázať. A je fajn niečo robiť proste zadarmo pre nejaké združenia. Mám rád, že niekto podporuje Choose Life, čiže život bez drog, lebo ja napríklad žijem dlho život bez drog. Otecko 1.6, mení mať šlapky na nohách a nohy vo vode. Vodu v ruke, nie v kolene a budem v pohode. Väčšina ľudí ma pozná pod menom Vec. Hudbou sa zaoberám od približne 16 rokov. Bol som priradený k štýlu hip-hop, ktorý mi proste prischol. Bola to hudba, ktorá niečo hovorila, alebo sme mali pocit, že niečo hovorí a hlavne, že rebeluje. Bolo to niečo ako nejaká obdoba punku, alebo takéto niečo. Myšlienka je vážne dobrá. Hľadá sa DJ-ský talent, človek, čo vie zabávať ľudí, pretože byť DJ-om je podľa mňa umenie a nie každý môže byť DJ-om, pretože MP3 si môže kúpiť každý, stiahnuť si ich z netu, tých je habladej. Ale pravý DJ, tak je málo. K tomuto projektu som sa dostal ako slepé kura k zrnu. Išlo to úplne rýchlo, chalanko mi zavolal, vysvetlil mi, o čo ide. Mne sa tá myšlienka celkom páčila, tak som nezaváhal a idem do toho. Je zabava a nálada to je úplne skvelá. Ahoj, som Robert Burian, som DJ a producent. K DJingu a k produkcii som sa dostal tak, že som prvýkrát sa stretol s touto hudbou v Holandsku na dovolenke. A potom vlastne mi otec kúpil synťák a celé sa to odpálilo tým, že som vydal platňu v Nemecku. Na DJingu a vlastne produkcii ma baví, že doma v štúdiu vytvorím hudbu a potom ju predstavím ľuďom a tešia sa z toho a to teší aj mňa. Ako jediný zo Slovenska som sa zúčastnil na najlepšej súkromnej party najlepšieho vlastne DJ na svete State of Trance. Podporia sa mladé talenty, aj skryté talenty, ktorých je určite veľa. A tak, ako som začínal ja, nepochybne môžu začať aj iní, stačí len chceť. Čaute, ja som Milan Lieskovský. Štýl, ktorému sa venujem, sa nazýva Dirty Dutch. DJing bol taký môj sen a začalo to zhruba, kedy som prvýkrát v začiatkoch internetu objavil sety od Paul van Dyka, Tiesta, Paula Oakenfolda a takýchto ľudí. Hraniu sa venujem 5 rokov, 6 rokov, ja to v podstate ani nerátam nejako extra. Popri hraní ja sa venujem v podstate celý deň, môj bežný deň vyplňa hudba, pretože pracujem s hudbou, či je to tá DJ-na, alebo je to produkcia. Favorita v tejto súťaži mám, vyzerá jak zakomplexovaný najviac na svete. Čo si blázen. Ja som sa zapojil do tohto projektu, ktorý sa volá 2012, z veľmi jednoduchého dôvodu, pretože aj ja som raz tú šancu dostal. A ja dúfam, že sa nám podarí nájsť človeka, ktorý sa tej šance chytí a presadí sa. Stačí žiť, splývať, byť, na veciach nemeniť, keď zdá sa, že všetko je fajn. Čau, ja som Billy Hollywood z Turbo Boss, hrám hip-hop, R&B, mám rád elektronické veci, tiež hrám ping-pong, občas si zahrám fotbal. Keď ja poviem turbo, vy poviete boss, turbo, turbo. Keď ja poviem Billy, vy poviete Hollywood, Billy, Billy. Keď ja poviem boy, vy poviete Wonder, boy, boy. Keď ja poviem hovorí, vy poviete Warle, hovorí, hovorí. Ste p***i! Hudbu som mal rád od malička. Pamätám si na svoju prvú platňu Thriller od Michaela Jacksona, a ktorú mám ešte doteraz doma.
Chodil som v 15 na party, vtedy som to začal tak vnímať ako tínedžer a všímal som si DJov, jak hrajú, čo hrajú. Potom som sa skamarátil s jedným DJom, kamarátom, ktorý chodil na súťaže. Ten ma zasvetil, dokonca som bol prvýkrát na súťaži, nevedel som poriadne ani skrečovať. Išiel som tam skúsiť, skončil som predposledný, som z toho veľmi rád, ale užil som si festival, atmosféru a vtedy ma to úplne zabilo a odtedy som si hovoril, že toto raz musím dať. Hrám 3 mesiace. Brácho, počkaj, toto mimo kamery, že moje prvé hranie v mojom živote bolo v Karteli s Grimasom. Sme tam došli a rozbili sme klub, ty kokos. Takže na tomto sa Grimasov úplne najviac baví doteraz, že tebe, že toto som úplne nevidel, že niekto aby takto začal. Predtým som hrával iba koncerty, vieš. Na každom hraní je nejaká pikoška. Naposledy prišla čajočka, že prosím ťa, bude toto na CD-čku, čo hrá všetko? Do projektu som sa zapojil kvôli tomu, lebo si myslím, že to je dobrý nápad, nič také tu ešte nebolo. A je veľa DJov mladých, ktorí sú talentovaní, ale nemajú vôbec možnosť sa nejak prejaviť a toto im môže pomôcť. A ja to cením od ľudí, ktorí to vymysleli, lebo ja som nemal takú príležitosť a musel som sa k hudbe predierať sám, zisťovať si všetko sám a pretlačať sa všade. Yeah. Na parkete vrti sa už každá p***ča. Hajdkovič je so mnou v klube, všetci kričia. Som Hajdkovič a pochádzam z Petržalky. Začal som hrať už ako 10-ročný, keď som sa dostal k tátkovej veži, som začal na kazetách brnkať jak na klavíri, tak odtedy ma to drží. Ako 12-ročný som začal nosiť vežu do školy na koniec školského roka, aby som spolužiakov zabavil a odtedy ma to drží. Projekt 2012 je dobrý preto, aby sme dali nádej nejakému novému DJ-skému talentu. Milujem p***ču a všetko, čo k tomu má byť. Moje meno je DJ Luko, priamo z Nitry, som hip-hopový DJ, turntablista. Okrem party DJingu sa venujem aj battle DJingu a DJ-ským súťažiam. DJ Luko! Čo sa týka súťaží v Československu, dosiahol som najlepšie umiestnenia zo všetkých DJov v histórii. To ma posunulo až na to, že som sa kvalifikoval do Poľska v roku 2004 na súťaž Vestax Extravaganza, kde som sa umiestnil na 4. mieste na majstrovstvách strednej a východnej Európy. Do projektu 2012 som sa zapojil preto, že tam je veľa mojich kamarátov, DJov a spolu chceme vybrať nového DJ-a a proste podporovať celkovo gramofonizmus na Slovensku. Spokojne si kývem hlavou, vychutnávam beaty. Spoza čiernych brýl obzerám cicirici. Na sebe všetky farby dúhy, štýl kikiri. Moje meno je DJ Janko, a.k.a. DJ Janco Král. K hip-hopu som sa dostal úplne náhodou niekedy v roku 96. Prvé rapové CDčko, ktoré som vlastne počul, bolo Beastie Boys, Pulse Boutique a celé ma to zaujímalo okolo toho, ten DJing a úplne tie skreče, všetko, proste som bol z toho úplne fascinovaný. A nejak som proste zistil, že to chcem robiť asi aj ja, tak som začal skladať svoju lapošku nejak a v roku 2001 alebo 2002 som asi hral na prvej akcii. Bolo to niečo strašné. Stal som pri Izrode H1.6, to bolo niekedy v roku 2003. Doteraz som ich koncertný DJ, popri tom ešte hrávam svoje akcie a tak je to spústa. Tak asi takú najuletenejšiu situáciu som zažil minulý rok, keď bola akcia už úplne tak uvarená, proste je to celá atmosféra, že mi Roman Zámožný poskakal po streche auta. Dík. Charitatívne akcie som hral napríklad za H1.6 niekoľko koncertov, tak a veľmi rád. Skúsenosť s DJ-skou súťažou mám jednu, a to najhoršiu. Prihlásil som sa, hral som vtedy asi 2 roky, došiel som tam úplne nepripravený a v druhom kole som vyletel. Nebuďte jak ja, pripravte sa na to poriadne a
keď sa dobre pripravíte, tak vám dám hlas. So Zamožným sme sa minule bavili, že nevidíme žiadne nejaké nové DJ-ské talenty. Buď nemajú priestor, alebo nie sú dostatočne dobrí, neviem. Tu sa to celé ukáže, veľmi sa na to teším a dúfam, že sa tam nájdú fakt nejaké nové ksichty, ktoré budú mať charizmu a ukážu, že niečo vedia. Začínali ako malý chala, som sa motal priberať po celé detstvo. Mal som 16 rokov, rímov plné zošity, stále hrám pre mojich vojačikov vonku na školáku. Moje meno je Roman Zámožný, som DJ a producent z Bratislavy. DJingu sa venujem asi 6. rok, je to zhruba. Začiatky boli také úplne vlastne svojím spôsobom prišli samé. Chalani mali doma gramofóny. Mňa to vždy ma bavilo sa pozerať na to, jak sa to točí jedno s druhým. Následne som sa dostal k nejakému obnosu peňazí. Tie gramofóny som si zadovážil, učil som sa na nich základné veci a následne to nejak samé prišlo, že ma oslovili nejaké ľudia s hráňami a vlastne začal celý ten kolotoč. Taký najzaujímavejší event alebo akcia bol jeden český festival. Pod nami bolo asi 15 000 ľudí, ktorí na záver kričali moje meno, bol to fakt skvelý zážitok. Štýlov ma zaradiť, začal to celé z hip-hopu. Postupne by som tie sety sú také eklektické, je to zmes vlastne také čiernej hudby spolu aj s tým rapom, so všelijakými novými štýlmi, hlavne UK a podobne. Z minulosti spomíname určite všetci na taký jeden nemenovaný event, kde som sa vlastne pod vplyvom vynikajúcej nálady a atmosféry, ktorá sa odohrávala ten večer, postavil jednému nemenovanému DJ-ovi na strechu auta, ktorá následne sa nejakým spôsobom prepadla. Na Slovensku určite chýbajú nové tváre, ktoré by nejakým spôsobom obohatili, okorenili túto komunitu, pretože je nás stále málo a chýba niekto, kto by rozviedol celé tie vody. A na druhej strane má to aj nejaký charitatívny rozmer, čo je svojím spôsobom vždy super. Dobre, poďme! Takže zdraví ťa Grimaso, som DJ a producent. DJingu sa venujem už 8. rok, taktiež aj produkcii sa venujem asi 10. rok. Celkovo k DJingu som sa dostal skrz produkciu, lebo ako producent som chcel zažiť, aké to je na pódiu stať za grancami, tak som začal sa tomuto venovať. Mám rád hip-hop, klasický, elektronickú hudbu, hip-house, všetko, čo je momentálne in a čo fičí. Som rád, že sa momentálne teraz hip-hopová muzika spája s elektronikou, lebo iba sa nám otvára ďalšia brána, ktorá vlastne je pre nás iba pozitívna, čo sa týka DJ-ov. Produkcii sa venujem už zo 10 rokov, tak začal som so svojou dvornou kapelou, čo je skupina H16, pričom som produkoval ešte mnohé iné kapely, čo je napríklad Moja reč, Kontrafakt, Rytmus, Tina, Míša, Pepery z rôznych krajín, už samozrejme zo Slovenska, z Českej republiky, Španielsko, z Ameriky, z LA, z Texasu a dúfam, že naďalej budem takto internacionálne produkovať veci. Z hrania jedna vec, čo mi utkvala v pamäti, je asi minulý rok v lete to bolo, sa to odohrávalo na jednom otvorenom priestranstve a zahliadol som jednu takú zaujímavú vec, jak Roman Zámožný skáče Jankovi Kráľovi po jeho aute. Tento projekt mi príde ako veľmi dobrý nápad, som si povedal, že prečo nie, taktiež je tu aj veľa mojich známych DJov a aspoň bude sranda a určite je treba nájsť nejakého nového DJ, nejakú novú tvár, ktorá vlastne obohatí túto DJ-skú scénu a ja som tomu iba otvorený a som veľmi rád, že sa zúčastním na takejto nejakej akcii. V tvojej hlave je to len v tvojej hlave. Zabudni na to, že to nejde, žiadne nedá sa, nemôžem, neviem. To sú len halúze, tvoje zlé stavy, všetky nepríjemné veci daj preč hlavy. Mladý hráč musí mať svoj sen, viem, že raz budem mať čo chcem. Stačí si určiť jasný cieľ a keď zamakám, tak ho aj dosiahnem. Kto ti pomôže, ak ne ty, neodopieraj si jak asketi. Není žiadny limit jak Master P, aj ty môžeš dočiahnuť na hviezdy.